Dobrý deň, nachádzame sa na Holickej 1, kde cez víkend padol betónový múr. Problém teraz a ich príslušenstva, či už schodov alebo zábradlí, je v Petržalke veľmi dobre známy. Keď sa stavala Petržalka, vznikli terasy, ktoré boli skolaudované a postavené ako súčasť domu, ale keď sa prevádzali byty do osobného vlastníctva, to terasy prevedené neboli a stali sa, nazvime to, ako majetkom nikoho, čo nie je úplne pravda. My k tomu máme stavebné povolenia, my k tomu máme kolaudačné rozhodnutia, tie sú na subjekty, ktoré majú svojich nástupcov, svoje nástupnícke organizácie, ktoré prevzali práva aj povinnosti tých organizácií. Napríklad podľa našej evidencie túto kolaudačné rozhodnutie je postavené je skolaudované v prospech bytového družstva Petržalka, napriek tomu, že je postavené na pozemku hlavného mesta. Výzva na vlastníkov išla z mestskej časti v zmysle stavebného zákona, aby teda dali ten havarijný stav do poriadku, lebo ako vlastníci stavby by to tak mali spraviť. Bohužiaľ, ten termín bol do 30.4. a do toho termínu to už sa nestihlo, takže to zábradlie spadlo. Myslím si, že trochu je to šťastie v nešťastí. Nič sa našťastie teda nestalo na druhej strane, ale riziko tam je a tam verím, že aj toto bude nejakým impulzom na to, aby sa jasne stanovilo teda, kto je vlastník, lebo policajti budú musieť podľa mňa teda niekomu tú vinu dať a rozhodnúť sa, že kto je na vine. A tým pádom sa pohne aj táto problematika teraz, lebo už na základe tohto si každý bude vedomý, že ak sa niečo stane, tak koho zodpovednosť to bude a koho policajti v prípade nedodržania si svojich povinností budú naháňať a riešiť. Takže toľko k tomu. Ja častokrát chápem, že ľudia sú zvyknutí, že keďže je to na katastri Petržalky, tak je všetko úloha Petržalky. Nie všetko je v majetku mesta alebo Petržalky. A toto je jeden z tých príkladov, ak je to vo vlastníctve súkromnej osoby, tá je zodpovedná sa o to starať a napriek tomu, že to je a my môžeme cez stavebný úrad vyvíjať nejakú aktivitu, žiadať, upozorňovať, tak tá zodpovednosť je na konci na tom vlastníkovi.